Lúč reflektora vyreže z čiernej vody úzky koridor. A v ňom najprv nič. Prázdnota. Potom sa obraz zachveje. Tenký tieň ako drôt pretne svetlo. Nasledujúca sekunda zlomí mierku. Z tieňa sa otvorí ústa, ako by sa vo vode roztvorilo vrece, schopné pohltiť polovicu obrazu. Takto sa stretávaš s pelikánovým úhorom, rybou otvoreného oceánu, ktorá prežíva tam, kde je potrava udalosťou a chyba znamená týždne hladu. Dole niet farby ani hluku. Teplota sa blíži k bodu mrazu, tlak tlačí na každú dutinu. A preto sú tu akékoľvek vzdušné riešenia prírodou zakázané. Pelikánový úhor nevyzerá ako bežný dravec. Telo je natiahnuté do dlhej stuhy, svaly pracujú úsporne, pohyby sú zriedkavé. Neplýtvá silou na prenasledovanie. Unáša sa, drží hĺbku a počúva vodu, ako by mala tma vlastný zvuk. Jeho hlavnou anomáliou je tlama. Dolná čelusť je spojená s lebkou tak, že ústa sa otvárajú širšie než hlava a menia sa na rozťahovateľný vak. Nie je to uhryznutie ani zovretie, je to objemová pasca. Vo vnútri sú drobné zuby záhnuté dozadu. Korisť nerežú, ale zadržiajú, keď voda vtiahne dnu všetko, čo sa ocitlo príliš blízko. Na zábere pôsobí táto tlama ako chyba strihu. Príliš veľká pre také tenké telo. No v priepasti veľkosť nie je ozdoba, ale poistka proti nedostatku. Ďalší záber odhalí inú črtu. Malé oči. Tu je zrak luxusom. Pelikánový úhor sa orientuje inak. Jeho bočná línia zachytáva mikrovibrácie a chemické receptory čítajú pachové stopy. Voda uchováva stopu rozkladu a krvi dlhšie, než si myslíme. Ak niekde vyššie uhynula ryba či kalmár, molekuly už klesajú nadol tenkou cestou a on ju môže počuť skôr, než ju kamera zaznamená. Niekedy kamera ukáže chvost. Na samom konci je slabý svetelný bod. V tme je aj drobné svetlo ako maják a preto je dvojznačné. Pre malé organizmy môže byť orientačným bodom. Pre samotného úhora spôsobom, ako pritiahnuť korisť na vzdialenosť, kde rozhoduje vakovitá tlama. No svetlo v hĺbke je vždy rizikom. Láka nie len potravu. Môže prezradiť toho, kto sa príliš dlho zdrží v lúči cudzej pozornosti. Nasledujú zábery morského snehu. Nekonečné častice organiky pomaly padajúce z hora. Na nich stojí hlbina. No skutočné výbuchy energie prichádzajú s padlinou. Keď do vody klesne veľké telo, život sa na krátky čas zrýchli. Práve na tieto vzácne momenty je pelikánový úhor stvorený. Jeho žalúdok a hltan sa dokážu roztiahnuť a umožnia mu prehltnúť korisť, ktorá sa zdá neprimeraná. Vyzerá to desivo práve preto, že je to tiché, žiadny boj, len otvorenie objemu a zmiznutie obete. Tu je dôležité cítiť stávku. Každý zbytočný pohyb znamená spotrebu energie. Nemôže si dovoliť chybu. Nemôže skúsiť ešte raz. Ak otvorí tlamu na prázdno, stratí silu a vyvolá zbytočné vibrácie. A ďalšia príležitosť nemusí prísť dlho. Jeho lov je trpezlivosť dotiahnutá do fyziológie. Vakovitá tlama nepotrebuje rýchlosť, potrebuje správny okamih. Často sa ukazuje návnadová stanica, kus ryby na lane, kamery, senzory. Okolo sa zhromažďujú požierači mršín a v obraze sa začína chaos tieňov. Pelikánový úhor prichádza inak. Drží sa na periférii, obchádza zdroj, ako by vážil riziko. Technika hučí,
vibruje, nesie pach kovu a elektriny. V priepasti je neznáme nebezpečnejšie než hlad a preto sa priblíži až vtedy, keď cena potravy prevýši strach. Jeho telo je prispôsobené tlaku. Žiadne plynové dutiny, minimum nadbytočnej hustoty, tkanivá takmer rovnako nadnášané ako voda. Chlad spomaľuje reakcie, ale šetrí energiu. Trávenie je dlhé a dôkladné, zriedkavú korisť využije naplno. Po úspešnom nasýtení sa môže opäť stať takmer nehybným. Tieňom, ktorý jednoducho existuje vo vodnom stĺpci. Kemnejší záber ukazuje útržok vlasca či plastu klesajúci vedľa. Pre mrchožrúta je to falošný signál. Môže voňať ako potrava, no potravou nie je, alebo nesie škodlivé látky. V hĺbke odpad pretrváva dlho a pravidlá, na ktoré je úhor prispôsobený, sa menia rýchlejšie, než sa dokáže meniť on sám. Detail hlavy vytvára dojem, že nemá normálnu lebku, len tenký rám potiahnutý tkanivami. Je to klam. Kostné prvky sú odľahčené a zvyšok nahráda pružnosť. Žije vo vodnom stĺpci, nie na dne, a dôležitejšia než nárazová pevnosť je schopnosť odolávať tlaku bez dutín a tvrdých výčnelkov. Jeho ústa fungujú ako sieť a preto jeho meno znie ako varovanie. Pelikánovi. Lebo vak pripomína hrdlový vak vtáka, no tu korisť neuchováva, ale ju vtiahne dnu. Ďalší obraz ukazuje krátke bočné plutvy a nekonečný, takmer nitkovitý chvost. Nie je na rýchlosť, ale na riadenie. Pomáha zatáčať, brzdiť, vznášať sa a držať pozíciu v slabom prúde. Lov sa nezačína útokom, ale vyčkávaním. Musí zostať tam, kde je pravdepodobnosť stretnutia vyššia a nemrhať energiou na zbytočný drift. Sú zábery, kde akoby visí bez pohybu. V skutočnosti neustále kompenzuje mikrotoky. V hlbine sa voda hýbe pomaly, ako dých. A práve podľa tohto dychu cíti, že niekto prešiel na blízku. Ryba, ktorá sa mýhne okolo, zanechá vo vode poruchu, neviditeľnú stopu. Pre človeka nič, pre neho signál. V hĺbke si málo kto môže dovoliť aktívny útok, no takmer všetci vedia čakať. Okolo jednej padliny sa stretávajú rôzne stratégie. Najprv drobné kôrovce, potom ryby, napokon väčšie, temné siluety. Pelikánový úhor neprichádza prvý. Objaví sa, keď je vo vode už veľa šumu. Znie to zvláštne, prečo prísť tam, kde je nebezpečno? Odpoveď je jednoduchá a krutá. Kde je šum, tam je potrava. A kde je potrava, tam je šanca prežiť ďalší cyklus. Tento druh sa vyskytuje vo veľkých hĺbkach otvoreného oceánu, ďaleko od brehov. Nie je to bod na mape, ale obrovský objem. Stretnutie s ním pôsobí ako náhoda. Kamera môže pracovať celé dni a nezaznamenať nič okrem zákalu a sporadických zábleskov. Aj preto je jeho prítomnosť taká tajomná. Existuje vedľa nás, no takmer vždy mimo záberu. Záverečné obrazy by mali stíchnuť. Tma bez objektov. Potom tenká svetelná bodka. Potom prázdny lúč reflektora a jednoduchá myšlienka. Väčšina oceánu nikdy nevidí slnko. Pelikánový úhor je jedným z tých, ktorí si z tejto tmy urobili domov. Neútočí na človeka, ani neloví potápačov. Loví príležitosť. No keď vidíš, ako sa tá tlama otvorí, mozog automaticky číta hrozbu. Nie preto, že je zlý, ale preto, že priepasť s nami hovorí jazykom, na ktorý nie sme zvyknutí. Najsilnejšia je však jeho logika. V svete bez svetla a takmer bez potravy evolúcia zvolila nie rýchlosť, ale pravdepodobnosť. Pelikánový úhor je čakanie premenené na anatómiu. Tenké telo pre úsporný život a vakovitá tlama, aby nezmeškal zriedkavú šancu. Keď reflektor zhasne, tma sa okamžite uzavrie.
A niekde na blízku sa opäť pohne stužka tela. Vak sa zatvorí. Svetlo na chvoste možno na sekundu vzblkne a zmizne. A oceán bude ďalej sypať organiku nadol. Zatiaľ čo v bezlučnej tme pelikánový úhor trpezlivo čaká na ďalšiu príležitosť.